otázka, nezrovnalosť. Akože títo ľudia, všetci tí diváci, koľko ich tu je, 100, 200, 300, keď si uvedomím, že tu sedia už 2 hodiny na sucho, veď to musí byť strašná hrôza. Keď oni vidia, ako sa tu tí účinkujúci napájajú, ako tu sa nadlavujú, a či sa aj zahrajú, zaspievajú, a oni musia na sucho sedieť, nie. Ja tu niečo pre nich máme aj zajesť niečo, aj vypiť niečo. Takže neviem, kto je ďalší, nech si zahra, nech si zaspieva, ale my budeme piť. To bol Jožko Duračka, som zvedavý to, čo slúbil, či aj dodržím. Jožko, dívame sa. A nie od začiatku, od konca.